Stojíte pri tomto podujatí úplne od jeho začiatku. Čím vás tak najviac oslovila tá jeho pôvodná myšlienka? Ženy tradične uznávame ako krajšiu aj lepšiu polovicu ľudstva. Ľudia si začínajú všímať aj to okolie a tá anketa asi vyprovokovala u tých ľudí a začali si všímať aj ženy, lebo však dovtedy zo začiatku to tak nebolo jednoduché nájsť teda tie adeptky. Myslím, že treba pozdvihnúť všetky Slovenky, čo pre nás robia a ako to robia a že to robia správne a veľmi dobre a hlavne pekne. Žena nie je len pracovitá Slovenka a je aj úževnatá, ale aj citlivá. Ako spoločnosť máme čo doháňať, máme čo ženám vracať, máme o nich hovoriť a ich doslova do písmena ukazovať ľuďom, aby vedeli, aké úžasné osobnosti ženského pohlavia na Slovensku žijú. Oslavovať toho ducha, ženského ducha, ktorý rozvíja našu celú spoločnosť, je jednoducho prirodzené. Častokrát dokážu naozaj fenomenálne sklbiť svoju pracovnú činnosť s ich ostatnými napríklad materskými povinnosťami. Anketa Slovenka roka ma utvrdila v tom, že ženy sú aj tá úspešnejšia polovica ľudstva. Máme sa na čo tešiť, je tam celá plejada spevákov, speváčok. Prezrádzať nebudem, niektorí ľudia všetci pozerajú prime time, dá 20:30 po správach 6.6. na jednotke a budú teda prekvapení.